Koniec zlatým časom nízkej nezamestnanosti. Čoraz viac ľudí je bez roboty a končia na úradoch práce. Podľa analytikov tento trend bude pokračovať aj v najbližších mesiacoch. Jeden z veľkých zamestnávateľov už oznámil, že bude hromadne prepúšťať. Nezamestnanosť v eurozóne klesá, Slovensko ale ide opačným smerom. Vlani v decembri prišlo o prácu takmer 3200 ľudí. Za 6 rokov sme tu takýto stav nemali. Najviac ľudí pribudlo z priemyslu a zo stavebníctva. Kým v lete bolo bez práce takmer 137 000 ľudí, teraz je ich doma o 10 000 viac. Podľa analytikov za rastúcou nezamestnanosťou môže koktail viacerých udalostí z domácej a zahraničnej politiky. Naplno sa prejavuje zvýšená neistota ovplyvnená colnou vojnou v zahraničí aj domácou fiškálnou konsolidáciou, ktorá tlačí podniky na prepúšťanie. Prepúšťanie má pokračovať. Najohrozenejšie pozície sú v priemysle, stavebníctve či v obchode a v službách. Automobilový priemysel čelí hrozbám z konkurencie z Číny, hrozby vyšších taríf z Spojených štátov, čiže tam je vysoký tlak na zefektívňovanie produkcie. Od apríla chystá hromadné prepúšťanie napríklad železničná spoločnosť. Škrtať pozície sa budú v predaji lístkov či administratíve. O koľkých pracovníkov ide štátny dopravca neuviedol. Napísal len, že pôjde o nízke jednotky percent. Tento postup vychádza zo zmien v organizácii práce a hospodárení spoločnosti. Počet nahlásených hromadných prepúšťaní sa nejako nevymedzuje z každoročného rámca, pričom je dôležité, koľko je napokon reálne prepustených ľudí. V roku 2025 bolo ohrozených stratou zamestnania 6400 ľudí, ale reálne prišlo o prácu 2000 ľudí, teda len tretina z nich. Ľudia zostať bez roboty ale nechcú. Nápor pri hľadaní novej práce pociťujú aj weby. Hovoríme o stovkách reakcií, keď sú zverejnené inzeráty na recepčné, sekretárky, administrátorov internetového obchodu, pracovníkov na zákazníckej podpore. Ladislav Žigo, televízia Markíza.